Ale niekedy zase oplatí hovoriť pravdu, je taký, myslím si, že celkom dobrý vtip. Muž sa vracia z práce domov, zastaví sa v kaviarni, vidí krásnu blondinku pri bare, prisadne k nej, slovo dalo slovo, išli k nej, zostali a bola láska až do tretej do rána. A keď odchádzal, tak hovorí, nemáš doma magnézium? To je také protišmikovatá biela. Natrel si ruky magnézium a išiel domov. A žena sa pýta, na kde si bol? No tak išiel som domov z práce, zastavili som sa v kaviárni, bola tam krásna blondína, no tak sme si dali pár poldicák a do tretej sme sa milovali. Ukáž ruky! Ty prasa, zase si bol na koľko? Dobre.